V tomto videu som prežil deň ako Lamine Yamal. Lamine Yamal je futbalista, ktorý už vo svojich neuveriteľných 17 rokoch ukazuje skvelé výkony či už v lige, alebo aj v Lige majstrov, ktoré sa už aj párkrát presadil. A zároveň vyhral aj Euro v roku 2024, v ktorom bol jeden z najlepších hráčov. Ja si myslím, že tento deň bude veľmi zaujímavý a preto nezabudni dať like, odber a sleduj toto video až do konca, nech ti nič neunikne. A zároveň môžeš sledovať na mojom Instagrame, kde budem dávať rôzne posty a reely. A my už môžeme ísť rovno na video. Teraz je okolo 7 hodín ráno, ja som teraz stal, pretože Lamine Yamal ma tiež rád, keď stáva skoro a proste podľa mňa je to tiež dobré, takže idem na deň ako Lamine Yamal. Ja už som tu vonku a teraz si idem dať miernu rozcvičku, také iba rozšvíhanie a takéto, a potom si idem zažonglovať, takže idem na to. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me. Na raňajky som si dal takéto vajíčka, praženicu s pečivom. Neviem, či si to Yamal dáva, ale ja som si dal takto vajíčka, takže idem si to zjesť. A aj keď Yamal je vlastne už v 17 rokoch veľmi bohatý, žije si svoj vysnívaný život v podstate, tak sa učí, je na strednej škole, učí sa asi online a ja tu mám tiež také akéby doučovanie, také online. Takže ja sa idem tiež učiť a hodím vám tu nejaký timelapse. Ako ďalšie, Yamal vo svojom dni cvičím a vlastne nejaký taký ťažší workout. Je to vlastne taký silový, ja si idem zacvičiť, takže idem na to. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Potom som si dal obed, ktorý som vám bohužiaľ nenatočil, ale mal som mäso s rýžou, tak ako si to väčšinou dáva Lamine Yamal. Ja už som sa po malej pauze presunul vonku a už sme tu aj hrali nejaký zápas a teraz na tréning ako Lamine Yamal, takže v čom je najlepší a tak. Ako prvé tu máme streľbu a to konkrétne obalovačky, v ktorých Lamine Yamal vyniká. Ďalšie tu máme náravky, v ktorých je Lamine Yamal fakt dobrý, keď si pozriete jeho highlighty. Takže budem tu prirávať na môjho kamaráta Miška a ideme na to. Teraz si dáme také vzdušné náravky do behu a potom si dáme aj trively. Ako ďalšie tu máme 1 na 1, ale mám tu veľmi ťažkého obrancu, lebo idem proti Markovi, a.k.a. Van Dijk. Takže ideme na to. Toto je koniec tohto videa, nezabudni mi dať like, odber, sleduj ma na Instagrame, ktorý máš dole v popisku a my sa vidíme pri ďalších nábombených videách. Zatiaľ čau.
我始终还走到顶端，就是这么溜。Just do it。